Potom ako sa Slovensku podarilo poraziť Fínsko vysoko 4-1, sme tu mali ďalší zápas, no a to bol zápas Česko a Kanada. No a dneska si v krátkosti zhodnotíme tento zápas a poviem vám v rýchlosti nejaký ten názor. Váš názor mi určite napíšte do komentárov, ak sa vám video bude páčiť, tak určite odoberajte, no a ja nebudem zdržiavať a poďme na zápas. Keď mám pravdu povedať, tak z výkonu českého národného tímu som celkom sklamaný a trošku taký zmetený. Samozrejme Kanada má najväčšiu kvalitu na tomto turnaji, o tom sa baviť nemusíme, ale taktiež Česko má tiež dosť dobrú kvalitu a dosť dobrých hráčov, ako som spomínal aj v predošlom videu, a čakal som trošku viac asi od nich. Bolo tam veľa nepresností, ten Nečas s Pastrňákom si moc nerozumeli, bolo to také rozharané, nebolo tam moc presných prihrávok ani tak, ani v útočnom pásme. Nejaké šance tam Česko malo, hrozilo to, gól tam mohol padnúť kľudne 1-2, ale tak kanadský brankár tiež zachytal celkom dobre, ale tak bola to suverénna jazda Kanady, dovolím si povedať, až na pár šancí, čo tam Česko malo a mohlo z toho dať gól, ale nedalo, tak Kanada si to úplne s prehľadom postrážila a dokonca si myslím, že tento zápas do tretej tretiny ani nešla na plný plyn a bolo to vidieť, že Kanada nehrá úplne na 100%. Hrala síce dosť dobre, možno na takých 80, ale viem si predstaviť, že Kanada by vedela hrať ešte lepšie. Pastrňák vygumovaný, strážili si ho tam Kanadiania dosť a celkovo český tým bol tak vygumovaný, šance tam mali, to nehovorím, gól mohli dať takisto, ale nepodarilo sa im to a čakal som trošku od Česka viac. Sám pred zápasom, aj keď som vedel, akú má kvalitu Kanada, že je to najlepší tým na turnaji podľa mňa, čo sa týka na papieri, ale Česko má tiež kvalitu. Česko má tiež kvalitu a čakal som, že toto môže byť kľudne, keď sa im zadarí aj zo šťastí vyrovnaný zápas, dajme tomu 3-3, ale nestalo sa tak a tak Česko dostalo od Kanady až 5-0. Góly strieľal Celebrini, Mark Stone, Horvat, McKinnon a Suzuki, takže presadil sa aj spoluhráč Juraja Slavkovského Suzuki, aj McKinnon z Colorada, takže nemám čo k tomu také povedať. Strelci, očakával som týchto strelcov, dokonca na McKinnona som si podal, ale ako som povedal, očakával som trošku viac od Česka. Keď sa pozrieme na strely, tak bolo to 26-36, kde prvá, druhá tretina bola, čo sa týka strel, vyrovnaná, ale v tretej tretine to bola úplná prevaha Kanady. Ale hej, najdôležitejšie bude playoff a uvidíme, ako sa Česko aj Kanada budú vyvíjať počas turnaju, pretože bol to iba prvý zápas, takže nemôžeme robiť žiadne unáhlené závery. Ale myslím si, že tréner Česka vkročí do formácií a bude to obmeňovať a meniť, pretože Nečas, Pastrňák, vôbec im to nešlo. Tie formácie moc im to nefungovalo, bolo to celé nepresné, veľa nepresností tam bolo a fakt sa na to nejak extra moc dobre nepozeral. Ale musím vyzdvihnúť brankára Dostala, ktorý fakt zachytal výborne, aj keď dostal 5 gólov, čož vyzerá na papieri otrasne, tak zachytal fakt dobre, keby tam není Dostala, môže to byť 7-8-0, takže dostal výborný výkon. Mimochodom McDavid 3 asistencie, takže akože celkom úlet, výborné, aj Crosby zaznamenal 2 asistencie, takže čo sa týka Kanady, nesklamali, hrali ako som očakával. Síce to bolo tempo, že nízke a takto sa stupňovalo a skončilo to nakoniec 5-0, takže Kanada ma nesklamala, splnila to, čo mala, vyhrala 5-0 nad silným Českom, takže Kanada iba preukázala, že idú na zlato a že majú na papieri najlepší tým. Áno, Česku sa síce nedarilo, ako som povedal, nehrali dobre, nejak extra moc, ale musíme zase uznať, že hrali proti najlepším hráčom na svete, a to proti Kanade, pretože tí hráči, ktorí sú tam, ten systém, tie skúsenosti, to je proste vec, ktorú neoklamete a fakt to bolo niečo famózne, keď som to pozeral, tak Kanada vyzerá úžasne a uvidíme, ako sa Kanade bude dariť proti tým silnejším, napríklad USA, Švédsko, Fínsko, aj keď Fínsko neviem, či sú takí dobrí. Česko čaká najbližšie Francúzsko, ktoré by malo zvládnuť, no a potom ich čaká Švajčiarsko, ktoré podľa mňa zás bude vyrovnaný zápas a bude to taký aj kľúčový duel možno v tej skupine, uvidíme, ale Francúzov podľa mňa Češi dajú a potom so Švajčiarmi to budú mať opäť ťažké a dovolím si povedať, že to bude taký vyrovnaný zápas. Váš názor mi napíšte do komentárov, veľmi ma to zaujíma, no a ak sa vám video ľúbilo, určite lajkuj, odoberaj, zdieľaj a vidíme sa pri ďalšom videu. Hlavne odoberajte chalani, tí čo ma sledujete, bajú vás to, odoberajte, chcem vidieť odozvu. No a nebudem to zdržiavať, majte sa, hrajte sa, vidíme sa pri ďalšom videu.